Vážení priatelia hokeja, zvlášť prešovského, dovoľte, aby som privítal na dnešnej tlačovej konferencii našeho vzácneho hostia, pána Besu, kondičného trénera klubu NHL Boston Bruins. Čo pre vás znamená hokej? Ice hockey sport, for me it's a life. Je pre ňa všetko, s hokejom zaspáva, s hokejom stáva, hokej je pre ňa celý život. A chcel poukázať na mladú generáciu, ktorú chce zdokonaľovať a zlepšovať, čo sa týka kondičnej stránky a čo sa týka kočkovania. Predtým, ako tu prišiel, alebo ako sa dozvedel, že tu príde na Slovensku, kde je vlastne Slovensko? First time in Slovakia, but I have lots of chance in Slovensko vedel, je to jeho prvá skúsenosť na Slovensku, pozná niektorých hráčov, ktorí hrajú v NHL, ktorí sú Slováci. A ako som spomínal, to je jeho prvá návšteva Slovenska a tento týždeň, ktorý stráví jak na Slovensku, tak Prešove, sa veľmi teším. Venoval sa korčuľovaniu, myslím, že tam bolo spomenuté aj krasokorčuľovanie, ale potom ho to veľmi nudilo, vrátil sa späť do Ameriky, pôsobil v Pittsburgh Penguins, kde ho oslovil David Kočí, český hokejista, pretože videl, ako Besa pracuje, ako korčuluje, aby ho zdokonal v korčuľovaní a pôsobil v Pittsburghu niekoľko rokov, zoznámil sa s niekoľkými významnými hokejistami, ako ste mohli počuť. Pomohol im zdokonaliť sa v korčulovaní, čo je jeho prioritou, stále to spomína, že chce zdokonaľovať mladú generáciu, hlavne v tomto smere. Následne pôsobil nejaké roky v Boston Bruins, nakoniec tam pôsobí až doteraz a stále v ktorom týme bol, tak priniesol šťastie tomu týmu tým, že ten tým získal Stanley Cup, či to bol Pittsburgh Penguins alebo Boston Bruins. Hovoril, že títo hráči, s ktorými spolupracuje, ho majú veľmi radi, veľmi si ho obľúbili. Nakoniec aj on svojimi
zručnosťami a svojim trénerským umením pomohol týmto chlapcom zdokonaliť to korčulovanie. Besa sa tiež venuje rôznym kempom, je pozývaný do Ruska, spomínal Švajčiarsko Davos, na rôzne týždňové kempy, tak ako je tu na teraz v Prešove. Chce pomôcť mladým generáciám zlepšiť korčulovanie, základ hokeja. With my program, I help them improve the skills and stuff, which means I have a same plan to do in Slovakia to train young generation and make them good, make the next level. This is my program, yes. Keďže je taký dobrý tréner, či to dosiahol tým, že skôr používa obrazne povedané bič, alebo ako sa to hovorí, dobré slovo? Kick or kiss? Yes, I am a soft off the ice because you know. Besa vraví, vytvára si vzťahy s hráčmi mimo ľadu, ale čo sa týka na ľade, že veľký detailista všimá si každú jednu chybu, ktorú hráči robia, pretože chce ich v tomto smere zdokonaľovať. Teraz absolvoval prvý tréning z PHK Prešov, čo hovorí na korčuliarov v našom A týme. It's skating wise, they're not bad, but you know, I can't say they're like. Hovoril o chlapcoch, že sú veľmi snaživí, sú chlapci dobrí, ale čo sa týka korčulovania, je tam stále čo zdokonaľovať. Čo sa týka tréningu, hovoril, že sa mu to páčilo a takisto to cítil z pohľadu hráčov, že oni boli tiež radi, že majú niečo nové, niečo nové na tréningu, trošku ten tréning spestrený. Teraz bude trénovať s mládežíkmi, čo všetko v podstate si tak v krátkosti, že by to aj lacká verejnosť pochopila, čo všetko si na nich pripravil. Yes, these guys, I had them 1 hour and I try to do my best, everything to guys understand what I'm looking for, but now... Čo sa týka tréningov s mládežou, Besa bude ukazovať tréningy na ukážky cvičení, ktoré vyplývajú z jeho školy Besa Hockey School, ktoré sú o korčulovaní, o rovnováhe, o agility, o stabilite. Takže tieto veci sa bude snažiť nejak ukázať mladým hráčom, aby keď spomínal, keď sa tu vráti za pol roka, za rok a bol by rád, aby bolo na týchto chlapcoch vidieť nejaký progres, nejaké zlepšenie. Keď na začiatku Marek už to ako keby otvoril, kto má na svedomí to, že je tu v Prešove? I have a friend, his name Vlad in America, and he was always telling me. Besa vraví, že má v Prešove známych ľudí a ďakuje klubu PHK Prešov, zároveň aj mestu za to, že mohol prísť. A ako som spomínal, tie kempy robí po celej Európe, čiže aj to Slovensko bolo pre ňo výzvou, lebo stále chce sa venovať tej mladej generácii. Zároveň poďakoval riaditeľovi klubu, dostal prezent, dres Boston Bruins. This is from the Boston for you and Niekedy začínal so športom, možno s hokejom. Či mal nejakú takú predstavu, že Besa raz bude v podstate... Yes, but I knew it because I have a dream too. Yeah. You need a dream. Like I live in America. I born in the Soviet Union, you know, and I came in America. Sa vraví, že v tejto dobe to určite nevedel, ale žil v Amerike, začal snívať a tá Besa značka je vlastne jeho sen. Ako stále spomína, bol učený od trénerov Tarasova, že deti sú dôležité, tak aj on vlastne veduje sa mladej generácii a chce tú generáciu zlepšovať. Ale teraz sme si všimli, že na tréningu ste rozprávali s hráčmi po rusky, čo je staršia generácia, oni po rusky rozumejú, s mladými budete po anglicky, či tiež po rusky? I can offer them English, Russian, Georgian, Spanish, no problem. We are world people. You know? Which language you will speak with the young guys? I don't know. I'm gonna ask them if they understand the Russian. No problem. I just back from the Moscow. You know, I have a good Russian. I can talk with the Russian. I can talk English. No problem. Okay. You know, and. Vraví, že podľa toho, ako
ako hráči rozumejú, či anglicky alebo rusky, to isté bude pri deťoch, ale myslím, že tam bude viac názornej ukážky. Pred pár rokmi sme spolu s nadšencami v hokejovom klube sa pustili do ozaj ťažkej práce s deťmi na Slovensku. Je to, alebo doteraz to možno bola zaznávaná robota a jednoducho pochopili sme, že dospela tá naša robota niekam až k A-mužstvu. Výsledky v tej mládeži sme mali a v podstate toho roku prvýkrát máme pod patronátom aj, alebo máme na starosti aj A-mužstvo. A takýto velikán tréner rangu NHL jednoducho je pre nás zase posun niekam. Jednak chlapci vidia jeho kvality, vidia, koľko musia pracovať na tréningu. Takisto sa chcem poďakovať trénerovi reprezentácie do 16 rokov Tomášovi Kochanovi, ktorý je zároveň tréner našeho dorastu. Určite si aj on smerom k reprezentácii zoberie zase nejaké poznatky, ktoré vie potom využiť na medzinárodnom fóre. A ozaj budeme šťastní, keď aj široká verejnosť Prešove príde na tento zápas s Trnavou, pretože sme podali pred sezónou, že to bol náš cieľ, aby sme dostali ľudí na tribúny, aby sa prišli pozrieť na výsledky nejakej tejto práce so zabudovaním mladých hráčov do kádra. Čiže ešte raz sa chcem poďakovať Besovi, že došiel na Slovensko, že došiel do nášho klubu, do našich skromných podmienok a jednoducho, že nám ukáže, ako sa dá robiť hokej na špičkovej úrovni, ako sa dá trénovať na špičkovej úrovni.